Mami, kedy ideš na tú dovolenku? Zajtra. Dobre, že ideš, Kati. Mohla by si mi ešte raz ukázať, ako sa fotí a ako ti tie fotky poslať. Podľa možnosti aj viacej naraz. No to je veľmi jednoduché, ale môžem ťa ešte naučiť aj, ako si natočíš videá a ako mi pošleš videá, dobre? A on sa mi určite zíde. Ťukni na aplikáciu Kamera. Otvorí sa ti aplikácia, cez ktorú môžeš robiť fotky alebo natáčať videá, pričom automaticky predvolené máš fotky. No keď posunieš prstom po obrazovke doprava alebo doľava, uvidíš aj ostatné možnosti, ktoré ti telefón ponúka. Môžeš natočiť časozberné video, spomalené video, obyčajné video, spraviť klasickú fotku, portrét alebo panoramatický záber. Keď máš zvolený formát, ktorý chceš použiť, stlač guličku, ktorá je v strede dole. Pokiaľ ide o fotky, je biela. Pokiaľ ide o videá, je červená. Video alebo fotka, ktorú si práve spravila, sa ti automaticky uloží do telefónu a vľavo dole uvidíš jej miniatúru. Keď na ňu ťukneš prstom, otvorí sa ti album so zábermi, ktoré si spravila. Ak chceš vidieť všetky v prehľadnejšej forme, ťukni na modrý nápis Všetky fotky a dostaneš sa do svojej galérie. Tu si vieš pozrieť všetky od úplného začiatku. Stačí sa posúvať prstom hore po obrazovke. Telefón ti ich automaticky organizuje aj podľa dní, mesiacov a rokov, v ktorých boli vytvorené. Vieš si podľa týchto kritérií vybrať v sivej lište pod fotografiami. Keď ťukneš na symbol X, vysunú sa ti ďalšie možnosti tvojej galérie fotiek. Tu ti telefón automaticky organizuje fotky do albumov podľa tém, času a lokalít. Napríklad ti sám vytvorí fotoalbum z dovolenky alebo zostriha milé video s peknými zábermi z tvojich osláv. Nájdeš tam aj albumy fotiek, ktoré si môžeš sama vytvárať a telefón ti dokonca sám odporúči pozadie displeja z tvojich fotografií. Skús teraz ťuknúť na albumy. Tu vidíš všetky albumy, ktoré si sama vytvorila a pokiaľ si chceš vytvoriť nový album, ťukni na nápis Vytvoriť. Telefón ti dá dve možnosti. Nový album. Zvoľ, ak v ňom chceš mať iba fotky a videá. Nový priečinok. Zvoľ, ak by si chcela do ňoho ukladať aj iné typy súborov. Najčastejšie budeš voliť prvú možnosť. Ťukni na ňu a otvorí sa ti okienko, kde budeš môcť vpísať názov albumu. A keď ťukneš na modrý symbol plus, otvorí sa ti možnosť vybrať fotky, ktoré chceš do albumu priradiť. Keď budeš mať vybraté, ťukni na modrý nápis Pridať a potom na Hotovo. A nový album aj s fotografiami sa ti vytvorí. Teraz sa vrátime do galérie všetkých fotiek, ktoré si spravila. Ťukni na symbol X a vráť sa úplne hore a teraz ťukni na ľubovoľnú fotku. Teraz vidíš detail fotografie aj s časom, kedy vznikla. Medzi fotkami si vieš prepínať posunom prsta po displeji doľava alebo doprava.
Ďalšou užitočnou funkciou je môcť voliť si, ktoré fotky sú tvoje obľúbené. Keď si ich prechádzaš, vidíš v spodnej lište symbol srdiečka. Pokiaľ na ňo ťukneš prstom, vyfarbí sa a znamená to, že sa pridalo medzi tvoje obľúbené fotky. Ťukni teraz na symbol X. Posun sa hore po obrazovke a tam vidíš album Obľúbené, kde sa ti zbierajú všetky fotky, ktoré si označila týmto srdiečkom. Ťukni na ňo. Otvoril sa ti detail tohto albumu. Opäť si otvor ktorúkoľvek z fotiek, ktoré v ňom sú. Ak ju chceš niekomu poslať, ťukni na symbol papiera so šípkou. Otvorí sa ti možnosť zdieľania fotky. V prvom riadku ti telefón automaticky ponúkne posledné kontakty, s ktorými si písala. V druhom riadku máš ponuku aplikácií, cez ktoré vieš fotku niekomu poslať. Ako prvú si vyskúšajme aplikáciu Správy, cez ktorú si zvyčajne SMS-kuješ. Ťukni na ňu. Otvorí sa ti písanie novej správy, ako prvého si zvolíš adresáta, ktorého máš uloženého vo svojom telefónnom zozname. Začni na klávesnici písať jeho meno alebo využij hlasové diktovanie cez tlačidlo mikrofónu. Telefón ti ponúkne kontakty, ktoré sa zhodujú s tým, čo píšeš. Ťukni na ten, ktorému chceš poslať fotku. Pridá sa ti do poľa Pre a pokiaľ chceš, môžeš postup zopakovať a poslať fotku viacerým ľuďom naraz. Tiež môžeš k fotke poslať aj text. Máš možnosť buď napísať správu, alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni prstom na symbol mikrofónu a nadiktuj telefónu správu. Keď máš text správy hotový, ťukni na modrý symbol šípky. Druhá obľúbená možnosť, ako poslať niekomu fotku, je cez aplikáciu WhatsApp. Ťukni na ňu. Otvorí sa ti zoznam kontaktov, ktoré máš uložené a môžeš si ho posúvať hore-dole alebo využiť sivú listu Hľadať. Ťukni do nej. Teraz sa ti otvorila klávesnica. Máš možnosť buď napísať meno človeka, ktorého hľadáš, alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni prstom na symbol mikrofónu a povedz telefónu meno, ktoré hľadáš. Keď ti telefón ponúkne meno človeka, ktorého si hľadala, ťukni na ňo a napravo od jeho mena sa ukáže zelená šípka. Pokiaľ chceš poslať fotku viacerým ľuďom, zopakuj postup a zvol si ďalšieho adresáta. Ich mená sa ti budú zhromažďovať v lište dole. Keď si zvolila všetkých, ktorých si chcela, ťukni na zelený nápis Ďalej. Aj tu môžeš k fotke poslať aj text. Stačí, aby si ťukla do priestoru pod fotografiou, kde je napísané Pridať titulok. A ukáže sa ti klávesnica a postup už poznáš. Fotografiu potom odošleš ťuknutím na zelenú šípku. Ten istý postup platí aj pre videá, len mysli na to, že pokiaľ je video príliš dlhé, nebudeš ho môcť poslať do správy. A pokiaľ práve nebudeš používať fotoaparát, vieš sa dostať k všetkým svojim fotkám cez pracovnú plochu. Stačí, aby si ťukla na aplikáciu Fotky. A
a otvorí sa ti to, čo si naposledy pozerala. Teraz ti ešte ukážem, ako vieš jednoducho skenovať svojim telefónom dokumenty a posielať ich. Ťukni na aplikáciu Poznámky. Otvorí sa ti posledná poznámka, ktorú si vytvorila. Ťukni na symbol papiera a pera. Teraz sa ti vytvorila nová poznámka, ktorú vieš využiť na naskenovanie dokumentu. Ťukni na symbol spinky. Otvorí sa ti ponuka možností, ťukni na skenovať dokumenty. Zapne sa ti fotoaparát, ktorý ti na displeji ukáže rámik vo formáte A4. Tvojou úlohou je namieriť fotoaparát na papier tak, aby vyplnil rámik na displeji. Keď sa ti to podarí, sken sa ti uloží do ľavého spodného rohu displeja a na opačnom konci uvidíš tlačidlo Uložiť. Ťukni na ňo. Sken sa ti uloží do poznámky. Ak ho chceš niekomu odoslať, ťukni na symbol papiera so šípkou. A otvorí sa ti okno zdieľania, ktoré je rovnaké ako pri zdieľaní fotografií alebo videí. Vyber si, cez ktorú aplikáciu chceš poslať sken. Zvoľ si adresáta, pridaj správu, ak chceš, odošli a hotovo. No a teraz, keď to už vieš, tak si urobme selfie. Dobre, takže počkaj, tak ako si to povedala. Tak. Cheese. No a potom mi to pošli. Mhm.